Takže čus ľudia dnešného videa. Dneska sa pozrieme na balíček z Veselého draka, ktorý asi dobre vidíte aj tu na druhej kamere. Je to balíček z Veselého draka a som zabudol, že vás vítam u dnešného videa, že ste zase na tomto kanále. Som za to rád, mám vás rád všetkých, čo ma pozeráte. Dajte tých 90 odberateľov a budem rád. Mám vás všetkých rád, čo ma pozeráte. Som rád, že ste zase na tomto videu, čo je to otváračka z Veselého draka. Takže poďme si to otvoriť. Na to, aby sme si otvorili tento balíček z Veselého draka, ktorý je taký premiačený, potrebujeme náš Legendary. No, nie je to Legendary, proste potrebujeme náš nôž na Pokémony. Takže si to nejako otvoríme na túto kameru. Viem, čo tam je, ale nebudem vám to hovoriť. Ale neviem, čo je v tej krabici, takže 3, 4, ľudia, nepozerám sa. Čo tam je? Papier? Je tam papier. Že tam je papier, ľudia. Je tam papier? Je tam papier, že? Je tam papier. Keď to otvoríme, vybereme papier. Tam je niečo napísané a to my nepotrebujeme. Dosť papieru. Dosť papieru. Wow! Je tu dosť veľa vecí. Papiere. Oh, shit. Takže prvé krabička z Lost Origin. Tu mám iba papier, čo sa mi nezmestí na kameru. Je to takýto papier, ktorý sa rozpadol po ceste, ale nerozpadol, lebo to sa tu iba prilepuje, takže nerozpadol. Je v pohode. A k tomu je táto krabička, do ktorej by sa mali dať, do ktorej, nechcem vám už prezrazovať ďalej, čo je, do ktorej by sa mali zmestiť karty v Top Load Rock, lebo ja tu už jednu mám, ale tam sa to moc nezmestí, takže ľudia, vy vidíte, že idem to skúsiť, fakt, či sa to sem zmestí. Idem to skúsiť. Zmestí sa to tam extrémne dobre, takže nová krabička. No, a teraz sa mi to nedá zavrieť. Takáto nová krabička vždy sa hodí, len túto starú si musím dať si musím schovať. A mám tu teda novú krabičku, ktorú si dám vedľa mňa. Ďalšie, čo tu mám, čo som vybral, Pokémon balíček Obsidian Flames do mojho Master Setu, takže možno tam padne, spravíme si opening, ale nie v dnešnom videu. Takže ak chcete vidieť opening tohto balíčku, nie tejto karty, ale tohto balíčku, tak určite si pozrite druhé video, čo bude tiež. Toto video vyjde možno dneska a to druhé video vyjde zajtra. Takže budeme sa pozerať albumy, môj Pokémon album so vzácnymi kartami a k tomu si otvoríme presne tento booster, takže dávam ho nabok. A ďalej, čo tu mám? Áno, vidíte správne, stránky do krúžkového alba. Presne. Mám ich tam dosť. Nie, to sa ani nedá vybrať. Tak ideme makať s vyberaním. Máme tu 20 stránok. 20 stránok, ktoré si dám nabok. Mám ich tu. Takže to je prázdna krabica. Takže si dáme si aké karty tu máme. No nie karty. Máme tu túto krabičku na Pokémony, ktorá sa tu stále rozpadá. Čo ma docela doštve. Nerozpadaj sa. No to je jedno, aj tak toto je iba papier, takže tu máte veci z Lost Origin, aké sú, aké tam padajú veci. Takže tam máte nejaké podrobnosti.
Toto video už má 4 minúty, ako sa pozerám. Takže nie sú tam balíčky, aby som vám to ukázal. Je to prázdne. Takže áno, nemusíte sa báť, je to prázdne. Druhá vec, čo sa natiahnem pre mňa, je to tento balíček Obsidian Flames. Je to balíček, ktorý je docela nafúknutý, je vážený, ale pozrieme si ho. On je strašne nafúknutý, kámo. Pozrieme si ho v videu, čo si môžete pozrieť hneď po tomto. A potom tu máme stránky. Takže video, ak sa vám páčilo, dajte like, odber a my sa vidíme na budúce v tom druhom videjku. Tak, čus.